pustím, točím, to je skočím. Tak, z toho pečko, že... To som vám chcel povedať, že vlastne takto si dám prístup a najprv nás striekam cirovi, takže strieknem roh. No, toto. Strieknem roh a potom idem striekať takto. Otočím trysku a idem tento pohyb, čiže vlastne stačí vám tu poťaľ prejsť. Vždycky by sa malo striekať tak, že keď striekam, tak robím jeden pás a druhý pás prekrývam 10 cm zhruba, hej. Čiže idem druhý pás. Teraz je ten tlak dobre nastavený, keby bol zle nastavený tlak, že by bol veľký tlak alebo nízky tlak. Veľký tlak vám urobí to, že vám bude stekať tá faka, hej, dajte ju tam viacej. V tom ruku nesínete robiť ten pohyb. Keď je nízky tlak, tak vlastne vám bude písať dole, takú čeru, jak sme bolo vtedy vidieť. To bolo vidno, no ja bolo vidno.